Vieš, drahá, toto je môj vnuk Ondrej. Nie, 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 starka. Ja som Tomáš. Tvoj vnuk. Nie, môj vnuk je Ondrej. Nie, Ondrej je tvoj syn. Môj syn? Áno. Ja som Tomáš, tvoj vnuk, a tvoj syn a môj otec je Ondrej. Aha, Ondrej. A kto je potom Ivan? Ivan je tvoj muž. Ani raz ma tu nebol pozrieť. Starka už 3 roky nežije. Dobre, dobre, viem. No musí mať na to nejaký dôvod. Vychovala ma. Ja viem. Vychovala som Tomáša. Áno, vidíš, aj ja som Tomáš, tvoj vnúk. Vieš, drahá, toto je môj vnúk Ondrej.